Grónsko má len 56 000 obyvateľov. To také, že malá dzedzina, alebo malé mestečko. Ktoré mestečko má tak 56 000 obyvateľov? Michalovce. Michalovce. Tam na východze 56 000 obyvateľov je Grónsko. V momente, ak si zoberie Donald Trump Grónsko, tak Európska únia stratí 51% svojej plochy. A už to bude iba taká, nie Európska únia, ale taká Európska únijnička. Malička, smutná, skrachovaná, ktorá príde o nerastné bohatstvo, ktoré mala v Grónsku. A bude to všetko zaujímavé. Takže, priatelia, oprášiť ruštinu, pretože radšej budem stáť po boku silného hráča, veľkého medveďa, silného medveďa, ako nejakej rozpadajúcej sa štvornohej čivavy Európskej únie.